skúsenosti, plnia naozaj dobré, uvidíme, ako to bude vyzerať aj v klubovej pôde. Už naozaj o pár sekúnd začína dnešný zápas 13. kola najvyššej slovenskej futsalovej extraligy medzi domácim FK Slovan. Thank you.
rozhodnutia na 5-3 supera. A superom Akros Generála Bratislava, bohužiaľ domáci tento zápas nezvládli, tak ako to očakávali.